Dovoľte, aby som sa predstavila. Moje meno je Ruženka a som majiteľkou tej najlepšej svadobnej agentúry Ruženka. Svadby sú mojim životným štýlom a pripravovať ich je mojim životným poslaním. No nie, vidím tu aj nejaké páry. Bože, to je šťastie. Ste rozkošní. Haló, pani Ruženka! Pani Ruženka! Ruženka, no tak. Prepáčte, momentík. Ja prídem a nevrieskaj po mne, lebo ti jednu strelím. Keď niečo chcete, príďte sem. Spravedlňujem sa. Mŕtve nevesty. Keď som sa dopočula o tohtoročnom námete festivalu, neváhala som ani chvíľu a rozhodla som sa, že pre vás pripravím rozkošnú, unikátnu výstavu svadobných šiat tých najkrajších neviest z histórie Vojnického zámku. No tak, Ruženka, máte to tu. Čo s tým? Kde to dáme? Na čo ste sem prišli? Nevidíte, že tu mám hostí? Vypadnite s tým. Ty neúkaj po mne. Táto vec váži najmenej 80 kg. Ja tu s tým nevidím brkať hore-dole. Cica moja krásna ružová. A ty čo sa smeješ? To čo si spravila? To čo si spravila? Už iba za toto by som ťa mohol poslať k súdu. Ale chlapci, no. Poďte s tým hore, šup. Nezavadzajte tu, poďme. Šup. A teraz pozor. Svadobné šaty sú inštalované na voskových figurinách, ktoré verne zobrazujú ich majiteľky. Áno, priatelia. Takýto mimoriadny zážitok pre vás pripravila svadobná agentúra Ruženka. Preto, ak by vás moja práca počas prezerania výstavy oslovila, pripravila som si pre vás aj vizitky. Ja vás teraz neodprevadím, neskôr si vás nájdem niekde v zámku, preto vás poprosím, vypnite si mobilné telefóny a ráčte vstúpiť, nech sa páči, šup hore po schodoch. No čerta, vy neviete čítať? Však je tam živý vstup zakázaný. Keď sa tá bláznivá ženská dozvie, že ste tu boli, tak aj všetci dovnútra rýchlo, zavri dvere. Poď. Ja som jasne podpísal, že sa o mojej práci na zámku nesmie nikto dozvedieť, inak... No, prepáčte, ale ja vás budem musieť asi umlčať, no. Však je tu pičia trápošinu. Čo? Hej? Daj si. No daj si. To ciankari, bude to bez bolesti, daj si. A co? Daj si. Viete čo, ja to spravím rýchlejšie, čo ja budem čakať, tak si posledný krát zavolajte domov! Ale ani múk o mne, dobre? Pozrite, ja to chápem, no tak ste boli zvedaví, no. Vidieť vizážistu mŕtvo pri svojej práci, tak to sa nevidí každý deň, no. A ak sa môžem pochváliť, tak ja dokážem to také 2 hodinky spraviť z tohto toto. No, vidíte, ak chcete, môžete počkať. No a teraz mňa nikto nevyplatí. Na čo ste sem chodili? Ja som jasne podpísal, že sa o mojej práci nesmie nikto dozvedieť, inak ma nevyplatí, no. Čo? Čo vravela tá dole, čo? Čo vravela? Nič. Nič? Ticho bola? Čo? Ja som sem počul, že voskové figuríny tu budú. Čo? Voskové figuríny? Vieš, koľko také figuríny stoja?
Neviem. Viac ako Váhostav. Ja viem, ja to na vás vidím, že to cítite, no. To je jasné, cítiš to, nie? Čo tu budeme hrať divadlo? Dámy a páni, toto vôbec nie je vosková figurína. To, čo cítime, tak to je len vykopaná mŕtvola. Po celom zámku sú len vykopané mŕtvoly. Staré, hnilé mäso, ktoré celé mesiace a voňavkujem a šminkujem. A na čo teda? No, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. No. Dobre, tak ak ste si už zavolali, tak ja to zoberiem do skrajárov už. Takže môžeme ísť na to. A ty čo to nahrávaš? To je Ruženka. Niekto ani slovo! Teta Ruženka, však to som len ja. A ja sa rozprávam s pánom Grofom, lebo vyzerá ako živý. Nie, na mňa samého sa chcete ísť pozrieť, však netreba otvárať dvere, rýchlo, padaj von, poď, pol hodinu otvárať dvere, poď. No neprezradte. Nie. Poď. To je môj maličký. Kde je? No tak, kde je? Kde je? Prečo ho neprinesiete? Kto ma tu zobudil a prečo? A prečo stále kričím? Vy si na nič nepamätáte, pani? Nie. Strašne ma bolia nohy. Aj ruky. A hlava. Ako by mi niekto polámal rebra. Asi si pri tom páde udrela hlavu. Viete, ako sa voláte, pani? Tak asi nevie. Ste Katarína Nofri, manželka Barda Nofriho. Pred 500 rokmi vás vyhodil z veže. Povedali mu, že ste boli neverná. Kto? Jeho príbuzné, jemu tak radili. Ak je nevinná, nech to dokáže. Nech skočí z veže, ak je naozaj nevinná, všekou chybou nedopustí, aby sa jej niečo stalo. Ale je dá krídla a ona oletí zámok ako anjel a vráti sa na vežu. A stalo sa tak? Nie, pani, ale váš muž potom plakal a plakal a plakal a plakal. Plačte! Bolo mu to ľúto. Aha. Miloval ma? Áno, pani, po vašej smrti mu núkali iné nevesty, no on ostal sám až do konca života. Prebudila som sa z mŕtvych. Aha. A vo svadobných šatách. Aha, to musí byť znamenie. Aha. Prebudím aj Barda. Skôr než mi ho červí rozložerú. Odpustím mu a znova sa vezmeme. Známeho grófa Jána Františka Pálfiho, posledného majiteľa zámku. Autenticky vyzerajúce figuríny sú nainštalované v téme žiadanie o ruku. Vyzerajú zaľúbene, my však vieme, že manžel grófky RDD bol nenapraviteľný. Nikdy ste nenapraviteľný ožran, suknička a neviete hrať karty. Radšej sa sama zakopiem do hrobu, ako by som sa mala znova vydať za také hovado. Natalka, čo to hovoríš? Ja že neviem hrať karty. Keby ste to vedeli, tak neprehráte v kartách celý náš majetok. Viete, v akom stave sme zanechali tento zámok nášmu synovi? Ja že neviem hrať karty. Natalka, rozdajme si to. Oč? A prehráš, tak sa znovu vezmeme. A ak vyhrá?
Aj hráš? No tak urobím všetko, čo len budeš chcieť, Zlato. Dobre. Dobrý deň. Ja som František Alois a vy sa ako voláte? Michal. Krásne meno pre krásnu ženu. No nemusí toľko ďakujem vôbec. Prosím? Ona je moja. Však ja by som si len na chvíľku pozrel. Krásny večer. Dobre, počkajme, dohodneme detaily. Musím to odobrať. Ale nie. Dobrý deň. Ja som František Alois a vy sa ako Ivan. Krásne meno. Krásne ženy. Nádherný úsmev. Som dlho nevidel taký pekný úsmev. Aj tie líčka. Počkajte, dohodneme to. Natálka, dobrý deň. Hráme. Tento zvuk mám rád. Hráme. Čo robíš? Čo to? To vážne? Ale Natálka, prečo mi neveríš? Hráme žiadne podvody. 4 kopy. Každú kopu premiešaš a vyložíš karty 3. Tak. Ako chceš. Miešaj to. Ako chceš. A vyložíš. Výborné, pochopila. Miešaj. 1, 2, 3. Tak. A ďalšiu. Dobre. A taká. Prečo sa trošku neusmeješ? No vidím, krásne. A poslednú, áno. Ja si dám ešte trošku občerstvenie, ty miešaj. Pozor. Kto tu nevie? ESO a prehral si 4 ESA. Čože? Nerozumiem. Nemusíš rozumieť. Stačí, že ľúbiš. Čo je? Kam ide? Natálka. Poďte za ňou. Ona sa asi dorozumá. Poďte za ňou. Nechutí mi to. Prečo mi to nechutí? Mám strašný hlad. Toto pieklo. Nerozčuj sa, drahá. Ja sa nerozčujem. Ja priam zúrim. Ja umieram od hladu. Zasa? Prosím. Veď už si predsa raz od hladu umrela. Nie je nič na svete, čo by teba zasítilo. Keby si sa vydala lepšie ani za rakúskeho cisára. Prečo mi to ten Maximilián urobil? Umrela som od hladu. Márne som chcela radu. Od múrov tohto hradu, čo robiť mám? Bohatstvo, zlato,
a to prepich. Špina a klam a črepy. Veď človek nie je slepý, že je tu sám. Manžel bol preč a keď sa vrátil, mojím telom za dlhy platil. Bol to zlý sen, čo sa nestratil, z ktorého sa viac nezobudím. Ostala som v rade sama, komorník aj prvá dáma ušli, všetci zmizli. Umrela som od hladu, márne som chcela radu. Pod múrou tohto hradu, čo robiť mám? Mala si si zjeť mladého Korvína. Večerali by ste pekne v teplúčku. Ten ťa tuším aj ľúbil, či nie? Vezmem si ho teraz. Svadobné šaty na sebe mám, to je znamenie. Nová šanca na lásku a na šťastie. Kde je pochovaný Jan Korvín? No šup za ňou, sama ho predsa nevykúpuje. Konečne. Pokoj. Veď to som ja, Bianka. Veď práve. Ty ma už neľúbíš. Ja som ženatý. Bol si. Obaja sme už po smrti. Pozri. Ja nemôžem. Čo moje deti? Moji dediči. Rozumiem. Tak už choď. Len choď.
vráť sa k nej. Prečo je to tak? Ako získať muža? Krok číslo 1. Vyberte si muža. Mladý muž, poďte ku mne. Musíš. Treba staršieho. No dobre. Krok číslo 2. Zahľadte sa mu do očí a položte mu jednoduchú otázku. Jednoduchú otázku. Ako sa voláte? Martin, ja som Bianka skôr zateším. Krok číslo 3. Dôkladne si prezrite jeho fyzickú schránku. Martin, ale vy ste mi nepovedali, že vy ste žalárnik. Čože? Krok číslo 4. Ak cítite, že je to ten pravý, snažte sa nadviazať fyzický kontakt. Martin, viete čo? Bude to puto našej novej lásky. Tak, a teraz, Martin, teraz nás už nič nerozdelí. Martin, smiech ma byť úprimná. Práve sa mi zacnel za Jánom Korvínom. Môžem sa vám vyplakať na rameno. Srdiečka, ako sa vám páči naša výstava? Určite ste videli už veľa neviest, ale čo poviete na našu Bianku z Forza? Preboha. Vy sa objímate s našou figurínou? Ste normálni? Pustite ju! Pustite ju! Dobre, ja na vás volám policajtov. Požite ešte niekto telefón. Akože ja viem, že chlapi teraz mávajú rôzne chuťky, ale čo je moc, to je moc! To je na krajský súd minimálne, pane. A on si tam pokojne sedí ďalej, no tak toto je sila! Ale veď my sme chceli povedali láskou. Ja a Martin budeme sa brať. Ona šíje! Vidíte, úbohá žena. Ale ona zrejme potrebuje lásku viac ako ja, tak choďte za mnou. Dobrý deň. Dobrý, pani Ruženka. Už ste ho videli? Tak čo? Vy ste ho ešte nevideli. Poď zmizni! Poďte. Neoponáš sa! Bože. On je tak dokonalý. 100% ľudka. Poďte sa pozrieť. Poďte. Poďte.
padni. Tak. Už nemá zmysel ďalej klamať. Treba si veci povedať tak, ako sú. Pravda je taká, že moja svadobná agentúra je v krachu. Ja som chcela len rýchlo zarobiť peniaze. A teraz odtiaľto nikto neodíde skôr, kým mi všetci neodprisaháte, že ste tu nič nevideli. A ja sľubujem, že sa nikomu nič nestane. Ty čo robíš? Sem poď! Vymaš to! Vymaš to! Pokaž, že to vymaš! Vymaš to, ti hovorím! Všetci ma byli na zem! Vymaš to! Vymaš to! Okej! Už idú zástupy neviest zo všetkých kútov sveta. Len sa tak tackajú a mrmlú si čosi. Jasne vidieť ich závoje, žltnú sa a kde tu z nich im moľa vyletí. A miesto veselého bim bam umieračík vrieska na moku. A hlavky biele, plné červov a ohlodané. Čo chýba? Čo to trepeš? To ste vy. Prebudili ste smutné duše. A teraz im musíte dať, po čom túžia. Ja ich vrátim naspäť do hrobov, prisahám. Pripravte svadbu! Už idú! Hľadajú vás. Ste sa zbláznili? Ako mám pre Boha pripraviť svadbu mŕtvolám? Chodte. A splňte túžby mŕtvych. Keď príde čas, pomôžem vám. Poďme, ideme pripraviť svadbu. Elka, poď nakroj tam na druhý, lebo spadneš. To je rozcvička. Ideš až do nebies. Aha, už sú tu nevesty. Však tam sa vychádzalo zo spodu, ne? Ty pôjdeš dole. Tak ty poď. Kráľovna Mária z Anžu. A netýkaj ma. Nejaká kráľovná
Mária z Anžu. No, ja viem, že už vám mŕtva. Nepočuš kričať. Veď som ti to hovorila. Aha. Ako to, že rodíte, keď ste mŕtva? Zomrela som v 9. mesiaci. A teraz ma niekto vykopal. Najlepšou pomstou bude, ak si ho vezmem ešte raz. Svadbičku, srdiečko, kedykoľvek poďte v noci, ja som stále k dispozícii, aj o polnoci. Tak ju priprav. Ako rozkážete, drahá. A ja mu pripravím také slasti manželského života, že na ne nezabudne ani po smrti. No, myslím si, že je najvyšší čas, keď svadba vyžaduje čas, ty ho možno ešte máš, drahá. Nech sa páči po pravej strane, aby sa si dovolali. Pozorne, zlakni sa. Už je dobré. Už ti nič neurobia. Prečo som ťa nechránila? Sprostá, hlúpa, slabá žena. Studená krv tuhne v žilách. Odpusť prosím na kolenách. Popolavá drahá hlava. Nemá tvára mŕtvý úsmev. Ten váš Boh len žiaľ rozdáva. Len pre smútok všetci tu sme. Výkupné za život muža. Zaplatiť si nevedela. Odkvitla najkrajšia rúža. Bez života, bez cieľa. Do smrti sa budem trápiť. Svoj čierny sen môžeš snívať. Bez neho tu nechcem viac byť. Som viac mŕtva ako živá. Ja a môj manžel sa budeme brať. Nič nás nerozdelí. Smrť, Turci, ani to, že si bez tela.
Pokračujte ďalej do voza. Je to vôľa kráľa Mateja. Najprv svadobná noc, až potom soba. Neverím tomu vášmu bohu! Zavolajte alchymistov z Neapola, tí nám pomôžu! Vierou aj neplodná Sára dostala aj na tej pokročilému veku silu počať Abraháma, lebo verila Hospodinovi nášmu. Ste nádherná. Madre nostra, che sei nel cielo, sia santificato il tuo nome, perché il tuo regno sia fatta in tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberarci dal male. Amen. Tak ako počali ste Beatrix Aragonská, kráľovná z Neapola. Vierou aj neplodná Sára dostala aj na tej pokročilému veku silu počať Abraháma, lebo verila Hospodinovi nášmu. Von! Von! Vypadnite odtiaľto! Svetuškári, okamžite, chodte von! Ale som sám! Nepotrebujete potomka. Ste iba zaslepení túžbou po ňom, tak ako celý život. Kladiete nezmyselné prekážky nášmu sobášu. Ale ako mŕtvola nás stále milujete rovnako. Jano Matiáš. Oblečte si. Stretneme sa v chráme.
žiaci, ako isto viete, moje meno je Emanuel Protinôžka a spolu s mojou asistentíčkou Voľačka bláznivá. vás dnes naučíme. A dobrý menuet. Je to na svadbu. Aha, tak teda svadobný menuetíček. Je to mimoriadny jednoduchý tančíček. Poprosím, chyťte svojho partnerička za ručičku. To platí pre všetkých, šup, šup. Nesmejte sa, to je pravda. No pochytáme sa za ručičky, nie sme digitálni. Výborne, aspoň tam dole. A očičkujte na nás. Pred každým tančíčkom, pred každou svadbičkou je veľmi dobre urobiť si malý stretchingíček. Nech sa páči a teraz vy, nech vás potom nesekne. No šup, šup. Audio bolo veľmi dobré. Začneme ľahúčičkou rozcvičičkou. Ktorej obťažnosť budeme postupne stupničkovať. Turci sa môže pridať. Aj mne sa to už podarilo. Necítiš ma? Nie. Dámičky sa snažia zachovať pôvodný výražtek v páričke a páničkovia sa spoľahnú na siličku svojich slavičkov. Mimoriadne dôležitúčka je nonverbálna komunikácička medzi oboma partneričkami. Ak dánička nepochopí na prvý pokusíček, ktorý kročíček za pániček chystúčka urobíček, pániček je to trpezlivúčičko, naznačičky, rúčičky. Tretičičky. Ba i štvrťučičkým pokusíčkom. Dôležité je, aby dámička vždycky, ale naozaj vždycky vyzerala ideočičko ako pieročičko. Ups. Náš pohybíček po tanečnom parketičku by nemal zanechať škodičky na našej dušičke. Ani na tanečničkoch okolo nás. Wow, Matrix! Ani na zariadeničku tanečnej samičky prídajú. A ešte raz! Že si ma pustil! Veľa šťastia a príjemnú zábavu. Srandistka. Šarlách. Veď toto je... Toto je normálne... Toto je čerstvé mäso, Šarlách. No veď práve. Jedného si necháme. Ostatní ich kosti pôjdu na dračku. Zadrž. A nie sú toto tí svadobčania? Debil. No veď tí, ktorých krov prizval k opratu. Jaj. Dobrý deň. Srdečne vás vítam v našom skromnom suvenírovom obchodíku. Pokojne sa rozhliadajte. Pripravte si evrička. Tovaru mám dosť, no. Keby ste si chceli vyskúšať nejakú rucičku osobne, nech sa páči, radi poslúžime. Ja? No. Šarlách!
Aký žebrák. Zase si musím vybrať tú svoju. No tak ukáž, no. Nerobí to, čo mi to robíš? Teda, svadobné dary, to je naša specialita. Veď to by si taká nevesta mohla sielať viacej, ako o nieco stihlejšie nozičky. Alebo o nieco krajšiu tváričku. Alebo o nieco širšiu panvičku. Pre pánov tu mám oči rôznych druhov a kvalít. Nevesta je škareda. Nevadí. Ženíchovi očko vylúpneme a vymeníme. Slepota, šedý zákal, krátkozrakosť, škulavosť, no a zo špaty razom krásavica. A ja som sa tak minula. Máte konkrétnu predstavu o dare, ktorý chcete mladom manželom priniesť? Túži sa niekto vyváliť na našom dereši a zažiť neskutočnú bolesť, čo? Slečno, nevyzeráte dobre. To ste sa taká narodili. Je vám nevoľno. To si musíte laškať. No, ale Ježiš tu není. Na kríži necúkajte sa, cuketka. Láškaj, si sa ti prichystal, no. Láškaj, no. To sa vedí, tuto, no. Náhni so. To takto? Ale nie jak na lehatko na Bahamách. To sa, ja ti pomôžem, takto. Tuleň, robím tulenia, takto. Tu je moja, takto. Aj, tulení. To je na posadku. Čo ste sa tak vyžrali, však tam ani nedočkáme. Šarla, daj tu. No dám ti paprsk, daj moja paprsku, nebojkaj sa. Daj. 3, 2, 9. Ja to nebolo. Nejakú nozičku k tomu priložím. Zadrž, keď zabrískaš svadobčanom. A je tam to. Nehodete, počkaj, nehúkaj. Dorazu ešte sa trepe. Dobre. Zhebla. Pozri, niečo z nej vypadlo. Niekto sa jej pchal do zadku. Aj sa vykostil. Kilo 30 aj s chrupavkou. Zabalím vám. Ja to zabalím. Prosím. No ďalší, poďme. Nech tu nie je také ťažké moja. Daj takto prštek. Jaké cverničky toto. No to chceš, Zlatko, no. Dobre. Najlepší kúsok, 40 €. No daj moja. Nedá sa. 30 €. Tresnem ti jednu. No, tak a čo ste prišli? Ako kupovať, či sa rehotať? My sme posledný suvenírový obchod pred vstupom do obradnej siene. Čo si myslíte? Máte na rozmyslenie 3 sekundy. 1, 3. Ja sa na to všetko môžem akurát tak. Šarlách. Pred 300 rokmi to bol poctivý obchod. Predáš, alebo budeš predaný. Teraz môžeš zarezať jedného a všetci sa rehotú do tváre. Ja sa na to. To nie ja. Šarlách, ja im takú druzby. Ale no tak Straminka pokojou, my to predáme na internete. A vy si chodite kade ľahší vy zákazníci. Predáme na internete. Choďte si. Vítajte, Huňavý sa. Vždy som tučil o to, aby tieto múry boli sídlom nesmrteľnej lásky. A konečne dnes sa môj sen vyplní. Omnia cum tempore. Všetko má svoj čas.
všetky peniaze od sveta sú preč. Zaplatila som im tvoje dlhy. Ako mám teraz pre teba cenu? To najmenšie. Beatrice, Berie si Mateja